Perché se non lo fa slova. Vodka. A kde je Maťa? Zvládám. Pečka, tak jsi ho napítal. Liku, co? Tak ty džup. Ten džup jsi tam lala, to se pije. Ty když to nepij. Já ti nepojím. A tady se ti napojím. Ten tady vypíská, bengle. Chce to niečo nové. No, to je náklad. Ja som chcel u tých papá. Tam niekde s oblakom. Ja som môj.
zapomněl. Peťo, daj ju takto. A svetlo kde je? Ďakujem pekne všetkým, ktorí sa zúčastnili na mojej birthday party. Ďakujem za všetky darčeky, za blahoželania, za všetko. A teraz tam máte čo chcete, čo píte, obslužte sa a party pokračuje, dokým vás Židia nevyhodia. 5, 4, uvidíme. Oni majú nový rok, oni oslavu, nebojte. Dobre, tak píte do 6. Počkajte, o 9. musím stávať, upratovať a potom... Dobre, a to je dobre, nechali by sa lavička. Dobre, počúvajte. Zamáte, keď je jediné, čo za mnou príde, že nemáte lat a čo piť. Obslužte si.